Finalista číslo 3, strážca hradu. Majestátny orech rastie hneď pri vstupnom schodisku do areálu mestského hradu v Kremnici na verejnom priestranstve, kde sa v minulosti nachádzala tzv. Baňáriovská záhrada. Sám strom akoby chápal, kde rastie. Jeho kmeň je zvláštne vykrútený, akoby sa vyhýbal hradným schodom. Pri porovnaní dobových záberov z archívu Múzea mincí a medailí z obdobia Prvej republiky je už na tomto mieste zachytený menší, ale rozkonárený strom, ktorý je s veľkou pravdepodobnosťou práve tento orech. Hoci mu pred pár rokmi hrozilo vypílenie, nesie v sebe akúsi komunitnú pečať, ktorá ho zachránila. Stretáva sa pod ním mnoho ľudí, prehodia pár slov, dajú si do vrecka zo pár orechov, usmejú sa na seba. Strom takto netradične spája ľudí a robí radosť kremničanom aj turistom.